Ale tam mali vypúknuté teraz hore holú. Neboj sa, príde tam, sa to zmení čas. Čas? Ešte 6:28. 2 minútky, hej? Áno. Vypúšťame, vypustí svorné, potom idem tu na svorné, hej? My máme 10 metrov, koľko máme radov? Aj minule prišla zradená holubka. Jedo Márie, Rastov. Na Rastovke také. Tam je kamera, potom zase nadávajú na mňa. Ja viem, aj nám chodia zranené holuby. Do tých vrchových spív. Aj minulý týždeň, keď Dobre, keď na spodku nebudú už... Pripravte. My vám povedli kedy. Aby som počul aj ja. Kameru máte pustenú? Áno, teraz som pustil. Pustite. Mari, dožijete to, čo? Ešte aj kusu. Šerek sa už zebral z stredia, hej? Idú, mal drapavý pustí holubu. Nevidno ich. Ej, ako idú. Svieti, tak vedia, keď ho má